Dobré ráno. Máme 9 hodín ráno. Sice sme chceli s Petrom stávať o 9, ale nejak sa nám to predĺžilo a školu máme až po obede, takže ideme dneska teraz do fitka. Takže ideme zobudiť Petra. Dobré ráno, slnko moje oči. Dobré ráno, môj Lucipuk. Lucipuk, cupilup. Cupilupi. Ideme do posielky. OK. Tomu som zistil. Ako počítať. Peter, ako sa cítiš, mi povedz. Perfektne, ako palma. A čo to je tvoj životný krok? So skráteným hlasom. Povedal som si, že tam mám vči. Čo tam máš? Opustil som Petra, pretože nebolo by tam bohvie ako pohodlne v tej spoločnosti dám, pretože sa začali baviť o veciach, ktoré som asi nemal počuť, a to o problémoch pri menopauze, ako to celé prežívajú a tak ďalej. Tak som sa len tak pozeral a že tak Peter, ja už pôjdem. Tak som ho odpustil. Takže konečný výsledok Petrovho ostrihania budeme vidieť, keď sa vráti. Peter, ukáž tvoj hlavu. Aký si chlapček. Ja som vždycky bol chlapček. No normálne sa už daj, neprehrabuj si to. Ako vyzerám? Jak výber. OK, Matúš má doškolované konečne, pretože prehodili sme si angličtinu, ktorú sme mali mať zajtra v piatok, teraz na štvrtok vlastne, aby sme mali piatok úplne voľný. Ak tak by som mohol chodiť domov, alebo mám teraz vlastne voľný piatok, čo je úplne mega. Len som takto celkom do večera v škole. A ďalšia vec, o ktorej vám chcem povedať je, že vypýtal som si od Real Geeku, kde mám vlastne aj môj merch, čo možno všetci viete, môžete si tam kúpiť moje tričko aj na remok a budem mať nové veci, tak sa môžete tešiť. Tak som ich požiadal, či by mi nemohli doniesť, lebo viete, čo je Oculus Rift a potom sú ešte ďalší, ten pre Samsung Gear, či čo, jak sa to volá? Asi nie, ale proste ten pre Samsung, tie okuliare, tak na iPhone nič také nie je. Takže existuje jedna vec, ale volá sa to Google Cardboard alebo ako tak, a na Real Geeku to predávajú a ja som si to vlastne ich požiadal, či by som si to nemohol kúpiť, ale oni mi to poslali zadarmo. Pozrite sa, ja som si to trošku vytuningoval, vlastne páskou, aby to bolo také pevnejšie, pretože je to z kartónu, tak aby mi to trošku dlhšie vydržalo. Trošku som tuto skresal rozmery, aby sa mi tam zmestil iPhone a bol bližšie, pretože keď to bolo tak ďalej, tak som nemal tak úplne ostrý obraz. Ale teraz je to úplná ale neskutočná pecka. Stiahol som si aplikácie na iPhone, je toho celkom dosť na to. A proste sú tam fakt, že niektoré hrozne luxusné veci. A vlastne funguje to tak, že keď to máte na očiach a takto sa pozeráte hore dole naokolo, a ešte máte 7 jednotkové sluchatka, či 7 dvojkové, takže tam máte 360 zvuk a ešte všade, kde sa pozeráte, tak vidíte. A fakt, že musím povedať, že je to mega vec. Na to, že to stojí pár eur, veď to stojí, neviem, či nechcem teraz odhadovo hovoriť, ale určite sa to do 10 eur zmestí, čo je blbosť a vlastne len to funguje skoro všetko na takom istom princípe. Je to pecka. A taktiež sa dajú aj filmy napríklad stiahovať na internete a máte to 3D, pretože jak sú tam vlastne máte dve obrazovky a máte to blízko očí, tak vám to vytvára 3D efekt a je to fakt, že pecka. Som z toho nadšený. Fakt, že som z toho neskutočne nadšený. Že za takú hovadinku, proste čo som si poskladal behom pár minút, vlastne v Petrovom vlogu, tam mi to ráno prišlo a hneď ako mi to prišlo, tak ešte pred školou som si to poskladal. Som z toho nadšený, čo vám poviem. A odporúčam každému, pretože je to lacné a
Pecka. Takže tak. Čo by som vám ešte povedal do tohto videa? Peter tu nie je. Šulin išiel do Bratislavy fotiť vlastne, nie, on išiel robiť ten lookbook pre Nahodca a ja som si bol kúpiť večeru. Neviem, vidím to tak, že buď si dám Ristorante pizzu, ale tu som mal aj včera,